A preto som nebezpečný, preto aj keď len 4 triedy mám aspoň cigán, lebo ja od jadra pomenovávam veci. A títo, ktorí to dirigujú, tí majú svojich analytikov, špecialistov, to sú odborníci. A cigán je nebezpečný. A Gartiel. Tento je nebezpečný. Hen tam tí, čo kričia na ulici. A tuto títo kvákači, a ja harabín a títo, na tých máme ich, držíme ich v hrsti. Ale tohoto cigána nedržíme v hrsti. Ten je úplne slobodný jak vták, toho nemáme ani ako pritlačiť, on dokonca sa neboje ani smrti. My ho zbytočne zabijeme, my zbytočne sa mu budeme vyhrážať. Ale to, čo hovorí nám láme krk, ak to preberú iní od neho a postavia na tých jeho myšlienkach filozofii, a ja som vytvoril aj ústavu 3. tisícročia, vytvoril som model spoločenského riadenia ľudí v rámci štátu od rodiny až hore. A toto sa dozvedia ľudia, však ten nám proste dolámal krk. Je koniec kapitálu, základom novej ľudskej spoločnosti je zrušenie neobmedzeného vlastníctva. Všetkého. Všetko, čo tu bolo ešte predtým, než tu bol človek, musí mať len postavenie užívateľského práva, a to rovnakého práva človeka, ako aj zvierat. Nemôže nikto vlastniť pôdu. Nikto. Tá pôda tu bola. Bola tu daná stvoriteľom, tým stvoriteľom, ktorý je v tebe aj vo mne. A ten stvoriteľ povedal, toto všetko robím preto, aby ste to užívali a rozumne ako dobrý gazda obhospodarovali, nie vlastnili. To je základ. Dal som vám vodu. Nikto ju nemôže vlastniť. Nemôže to byť obchodná komodita, takisto ako aj pôda. Nemôže podliehať obchodu. Je to užívateľský nárok pre zachovanie života. Vzduch, slnko, dážď, lesy. To všetko nemôže byť predmetom obchodnej komodity, obchodu a vlastníctva. Teda toto je základ novej spoločnosti, ktorá s týmto musí vedieť narábať. Že ak si idem postaviť dom, lebo ten potrebujem na bývanie, tak si neodkúpim pôdu. Neodkúpim si, lebo ju nikto nevlastní, tak ho nikto nemôže ani predávať. Ale iba dostanem dekret na neobmedzenie užívania tej pôdy pod podmienkou, že s ňou budem nakladať a užívať ju hospodárne a rozumne. Tak, aby som neškodil tej pôde, aby slúžila aj po mne iným. Takto vzniká nárok na užívanie pôdy aj pre štáty. Celý kontinent je kontinent, ktorý môžu užívať ľudia aj zvieratá, nie vlastniť. To sa týka morí, oceánu a všetkého, čo je v nich. Veď tak je to aj napísané. Veď tak to aj má byť. A toto sú hodnoty, ktoré musí, ak chce človek napredovať a stať sa na obraz stvoriteľa a chce byť človekom, lebo teraz není človekom, teraz je len tvorom. A dokonca ja som povedal, trvám na to, že je netvorom. Lebo porovnať súčasného človeka s nejakým tvorom je dehonestácia toho tvora. Ani jeden tvor na tejto zemi neškodí tak, ako škodí netvor človek. Toto viem a toto tvrdím a viem, že je to tak. A nebude to tak. Ak tento človek príjme to, čo hovorím, a ak tento človek bude vedieť, kým je, tak ho znovu sa pýta, kto si. No, ja som na tom uvažoval, že čo ti na to odpoviem. Ja som jednoducho vychovaný v takej generácii a v takých podmienkach životných, že proste ja ti na to idem odpovedať nejak profesne.
Vieš, že som pedagóg. Odpovedz ako vieš. Vieš, že som pedagóg. Hm. Alebo politik, ale tým by som sa nenazýval, lebo sám politikom neverím. Hm. Ale ako tak duchovne to som ani sa nehľadal. Nie. Ja sa nepýtam na duchovné veci, ja sa pýtam na fyzické veci, na základ toho, čo ľudia nevedia, lebo keď to budú vedieť a keď to príjmu, vtedy budú ľudia. Dovtedy sme len tvorní až netvorní. Prepáč, že ti tak hovorím, ale ja to hovorím tak, ako to je, bez toho, aby som niekoho teda mal úmysel obraziť. No, vieme. Takže ty si vlastne povedal, hej, nie kto si, ale čo robíš. Áno. Ale nepovedal si kto si. Tak ja ešte trošku ťa popečím. Kto si? Ja neviem, nejaká fyzická schránka s dušou. Koľko máš rokov, Juraj? 32. Máme starší deti. No. A nevadí, dobre. Nebudeme sa piecť. My sa nebudeme piecť. Ale toto, čo ti teraz poviem, tak sám určite to nevymažeš, lebo keby si to aj z kamery zobral, zostane to v tebe. Ty, dobre si to pamätaj. To platí o všetkých ľuďoch na tejto planete. Ty si jedinečná bytosť. Bytosť. Tam tým smerom. Ako? Dobre. Jedinečná bytosť. Si jediná bytosť v celom vesmíre. A teraz dobre aj počúvaj, čo poviem. Ja som nevzdelaný človek. A hovorím, že vesmír nie je jeden. Vesmírov je niekoľko miliónov. Ak nie miliard. Ty si jediná bytosť týchto vesmírov, ktorá nemá dvojičku. Si jediný originál. Vieš si to predstaviť vôbec vo svojej predstave, že si takáto jediná originálna bytosť v celých týchto vesmíroch? To je základ, to je jedna vec. Táto bytosť, ty, má v sebe stvoriteľa ako život, ktorý je nesmrteľný. Ty ako jediná bytosť v celom, vo všetkých vesmíroch, ktoré tu sú, si nesmrteľná. Ty bytosť si nesmrteľná. Len tvoje telo je pominuteľné a meniteľné. A zmeniteľné. Akurát tvoja pamäť si nepamätá minulosť a nepamätá budúcnosť. A dokonca ani nevie o prítomnosti, lebo nevieš, kto si. Po tretie, tvojou podstatou je láska. Jediný tvor vo všetkých vesmíroch. Jediná bytosť si ty, ktorá má túto podstatu. Preto si odlišný od všetkých ostatných tvorov živočíchov, viditeľných i neviditeľných. Preto si jedinečný. A tvoja podstata lásky pozná dobro a zlo. Zatiaľ prechádzaš na príkaz stvoriteľa podľa jeho plánu. Hodnotou, ktorú si si vybral, ktorá bola stvoriteľom určená, lebo nič bez stvoriteľa sa na tejto planete nehybe. A zlo, ktoré poznáš, je prioritou v súčasnosti v tvojej mysli aj v tvojom srdci. A toto zlo žijú všetky bytosti na tejto planéte. A prišla doba, kedy ja oznamujem tebe, a teda aj ľudstvu, že už máš skončiť, lebo 2000 rokov
predo mnou to prišiel povedať Ježiš Kristus a povedal: už prestanete myslieť a konať v hodnote matérie ako priority vo vašich srdciach a mysliach. A začnete žiť dobro, ktoré poznáte, lebo máte podstatu lásku a ste vybavení všetkým tým, aby ste túto hodnotu lásky postavili vo svojich srdciach a mysliach na prvé miesto vo vašich srdciach a vybrali z toho prvenstva tú matériu a dali ju na druhé miesto. Toto máš urobiť, aby si sa stal človekom, bytosťou. A ak to urobíš a začneš sa podľa toho chovať a správať, teda príjmeš aj to, že si nesmrteľný, a že tvoja mozgová kapacita má oveľa nekonečné množstvo schopností a možností, ako v tejto hodnote ju využívať, ale to sa objaví a dá až vtedy, až toto všetko ty urobíš a príjmeš, že začneš to robiť. Tak, potom sa človek stane na obraz stvoriteľa. Dovtedy je iba tvor. Živočík. To si ty. Skutočnosť. Ťažké. Veľmi hlboké. Každopádne som nemyslel, že na dimenzie budeme myslieť, že kto si, že je... Neviem na to nájsť iný výraz než dimenzia, pretože sa pohybujeme v hodnotách vesmírnych. No. Totiž to neexistuje čas, ja som to hovoril. Čas sme si vytvorili my. Keďže sme nesmrteľní, my vlastne nepoznáme čas. Ja to beriem už tak, ako som to prijal. Preto to tak hovorím. To znamená, že keď nepoznám čas, tak ja vlastne nepoznám ani dimenzie. A nepoznám ani nič iné, lebo toto je len miesto, ktoré je súčasťou malinkou nepatrnou, čo sa týka v pomere veľkosti voči vesmíru, kde sa práve nachádza. Ale ja sa dokážem nachádzať kdekoľvek inde, keď to príjmem a začnem to využívať, lebo čas neexistuje, keď neexistuje smrť. Lebo smrť neexistuje, víš, s tým to ona žije. No. Tak toto je. No, mám to dňa, že má podobné s priateľkou niekedy tiež, tak so... Áno. No. Takže ja to jednoducho takto beriem a snažím sa v týchto hodnotách a dimenziách jednoducho žiť, myslieť a aj konať. Ja viem, že som nepochopiteľný, ja viem, že ma ľudia, však moja žena ma berie úplne za blázna, hej, za debila. A prečo by som sa čudoval, že iní, ako by mali byť iní. No. Ale ja som teraz vôbec na teba nehunkala. Nevadí. Ja som tu hunkala, ale Mielka píše. Dobre. Ale bolo to v takom čase vhodnom akurát. Áno. Dobre, že... dám pauzu, nech to mám zastavené. Na... Tak, len aby som mal, že túto bolo... Ale vo veľa veciach ja s ním nesúhlasím, je môj vynadačka ráno. Ale sa mi páči, že... Lebo ja už vlastne tieto veci, ktoré vlastne teraz hovoríš, som už videl na tvojich videách. Ja, áno, áno. Veľa vecí. Mne sa nepáči, čo to hovorí stvoriteľ. Mne sa to nepáči, mne sa páči Boh. Aký stvoriteľ? Aký stvoriteľ? Boh je len. Aký stvoriteľ? Nemu je jedno, ako ho nazveš, ja sa zase kvôli tomu s nikým nehádam, lebo on si nepotrpí na slovíčka. Ani nemôžem hovoriť o ňom akože o slove on, lebo ani to nevystihuje jeho podstatu. Keby som mal o ňom hovoriť, tak akože neviem ani nájsť vhodné slovo. To mi teraz pripomína, ako to bolo, Romovia volajú Dvil? Ne. Devla. No, tomu sme sa chceli vrátiť. No. Čiže... No. Čiže...